Sovětský zvez dnes oficiálně vstoupil do profesionálního boxu. Drago je nejlepší trénovaným sportovcem všetkých čas. Ničí všetko? Do čoho udrie? Musím to šálenstvo zastavit. Zabijeta! Teraz je to na tebe. Ty si ten, kto všetkým ukáže, že nezomrel zbytočne. Užívaj si všetky veľké súboje a víťazstvá boxerskej legendy. Je to samovražda. Videl si ho, vieš, akú má silu. Nemôžeš vyhrať. Vidím ho už trojmo. Udieraj prostredne. Film týždňa Rocky 4. Vo štvrtok o 20:30 na Dajto.